Štartuje výstavba veľkej križovatky pri Bratislave. Súčasťou projektu je aj rozšírenie diaľnice D1. Všetko v jej okolí preto musí preč. Za obeť tak padla aj väža dopravnej polície, ktorá bola súčasťou diaľnice celé 10 ročia. Posledné obdobie síce chátrala, má ale za sebou zaujímavú históriu, o ktorej možno mnohí z vás netušia. Určite ste si ju všimli, keď ste po diaľnici opúšťali hlavné mesto. Takto vyzerala väža, ktorú v minulosti využívali dopravní policajti ešte pred pár dňami. No a takto vyzerá dnes. O pár dní bude definitívne zrovnaná so zemou. Stojí totiž doslova v ceste projektu rekonštrukcie diaľnice D1, ktorú budú rozširovať na vyše 3-kilometrovom úseku od Triblaviny až po Vajnory a výstavbe križovatky D1, D4. Rovnaké veže sú aj pri diaľnici D2 v Lamači a takisto na konci Rače. Viete ale, na čo ich vlastne v minulosti postavili? Boli v podstate postavené podľa vzoru bývalého Sovietskeho zväzu, kde štátny dopravný inšpektorát v týchto budovách mal dopravných policajtov. Vysvetľuje policajný historik. Vo vežiach kontrolovala verejná bezpečnosť prejazdy aut po frekventovaných cestách a mohli aj uzavrieť mesto. V Bratislave sa ale na tento účel veže využívali len veľmi krátko. Ani historický záznamok to nie je, že by sa využívali na nejaké uzavretie mesta, nejakú uzáveru. Viacej sa využívali na dozor nad cestnou premávkou. Bol to taký kamerový systém, keď kamery neboli a miesto kamery slúžili oči policajta, ktorý tam slúžil. Po revolúcii policajti veže opustili, potom tam sídlil súkromný záchranný systém, ktorý pomáhal motoristom pri nehodách. Tie záchranné autá vlastne vyrážali k dopravným nehodám z týchto budov, len potom služby prebrali hasičský a záchranný zbor, čiže už tá služba záchranného systému nebola potrebná. V budove bol potom autoservis alebo bar, no keďže prístup k nej z diaľnice bol obmedzený, začala neskôr pustnúť a chátrať a prespávali v nej bezdomovci. Vošiel som do temných útrop budovy. Na druhom poschodí je akýsi bar. Takto zachytil interiér veže pred 3 rokmi jeden z youtuberov. Kráčam na najvyššie poschodie budovy. Celé vrchné poschodie je presklené. Výhľad na diaľnicu je dobrý. Prišla nová technika, prišli nové prostriedky na to, aby sa monitorovala cestná premávka, tak vlastne stratili svoje opodstatnenie. Aj keď budova bola už roky v dezolátnom stave, nadšenci policajnej histórie majú z takýchto obrázkov zmiešané pocity. Ťažko sa mi k tomu vyjadruje. Je to kus našej histórie, ktorá mohla byť zachovaná, ale na druhej strane, keď to má pomôcť, to, čo sa tam bude stavať motoristom, tak by sme to mali prijať pozitívne. Projekt rozšírenia diaľnice, ktorý zahŕňa aj výstavbu veľmi potrebnej križovatky diaľnic D1 a D4, by mal byť hotový do konca roka 2025. René Medzihradský, televízia Markíza.